V dávnych časoch vládlo na Bratislavskom hrade mocné knieža. V tmavom lese, v hlbokej jaskyni, žil však trojhlavý drak, ktorý pustošil celú krajinu. Knieža prisľúbilo ruku jednej zo svojich dcér tomu, kto draka porazil. No žiadny z junákov, ktorý sa odvážil čeliť drakovi, sa už nevrátil. Jedného dňa sa vybral za drakom starý pustovník, aby sa dozvedel, prečo tak pustoší krajinu. Drak, si tu? Prichádzam zďaleka, aby som sa ťa niečo opýtal. Pýtaj sa. Prečo pustošíš našu krajinu? Vždy na jar sa budem hladný. Ak každú jar obetujete jednu devu, tak vám dám pokoj. Kráľ môj, Stáť! máme pre vás dve správy. Pustovník oznámil smutnú správu kniežaťu. Knieža sa zamyslelo a povedalo. Devy si budú ťahať žreb a ktorá si vytiahne žreb s čiernym znakom, bude obetovaná drákovi. Pustovník vyril meno každej devy do kameňa. Keď bolo vyritých už 11 mien, prišiel rad aj na Dúbravku. Dcéru kniežaťa. Keď sa Dúbravka blížila k drakovi, ukázal sa v diaľke jazdec v brne. Sváko, prečo všetci plačú? Pustovník mu vysvetlil, že bolo už obetovaných 11 nevinných diev a za každú vytesal meno do tvrdej skaly. Prečo by mala vystavovať svoj život takej krutej smrti? Rytier Juraj to nechcel dopustiť a šiel teda za drakom. Drak, vyzývam ťa na súboj. Prijímam tvoju výzvu. Ty červ. Poď sem. Knieža dalo rytierovi svoju dcéru Dúbravku za ženu. Do kameňa pustovník vytesal deň 24. apríl ako deň
Juraja. Na nádvorí primaciálneho paláca v Bratislave stojí fontána rytiera Juraja, ktorý premohol draka.